100 rokov od vypuknutia prvej svetovej vojny si pripomíname v dnešnej nočnej pyramíde a v tejto chvíli vítame v našom štúdiu aj dvoch odborníkov z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. Gabriela Dudeková, historička, dobrý večer. Dobrý večer. A historik Dušan Kováč, dobrý večer. Dobrý večer. Viem, že vy sa tejto téme venujete z tej profesionálnej stránky ako historici, ale nedá mi, aby som sa vás nespýtala možno aj takú osobnú otázku. My celý dnešný deň na Rádiu Slovensko hovoríme práve o príbehoch z tej prvej svetovej vojny. Spomienka na tú prvú svetovú vojnu je stále živá. Mnohí ľudia teda sa nám do vysielania ozývali so svojimi rodinnými príbehmi. Tak sa chcem spýtať, či sa aj možno s vašou rodinou spája nejaký príbeh z prvej svetovej vojny, pán Kováč? S mojou rodinou bezprostredne áno. Môj starý otec z maminej strany narukoval ako vojak. Bojoval aj na talianskom fronte. Bol zranený. A potom zraneniam podľahol už po skončení vojny. Takže moja mama vyrastala ako vojnová sirota. Polosirota. A obraz mojho starého otca, ako má vo vojenskej uniforme, som zdedil a mám ho doma. Pani Dudeková? Ja si z detstva pamätám na fotografiu môjho starého otca v uniforme. Vyzeral tam veľmi mladý, skoro ako chlapec, taký útly. A žiaľ teda, nevedeli mi k tomu príbuzní nič povedať, čo ma teda veľmi mrzelo. A neskôr potom, keď som sa vydala, tak v rodine mojho manžela bola babička, ktorá sa narodila ako pohrobok. Vlastne jej otec narukoval a keď sa narodila, tak už medzi tým zahynul na Karpatskom fronte. A vlastne z celej tej dediny, nedaleko Nitry, sa viacero detí takto narodilo ako pohrobkovia, pretože to boli jednoduchí roľníci, drobní sedliaci, ktorí narukovali ako radoví pešiaci. A vlastne na tom Karpatskom fronte ich hodne a pomerne rýchlo zahynulo. Na Slovensku sa asi ťažko nájde rodina, ktorú by nepoznačila tá prvá svetová vojna. A keď sa pozrieme možno na ten začiatok, teraz pri tom 100. výročí je taký čas bilansovať, tak ako sa to všetko mohlo stať? To sa možno pýtali práve tí, čo prežili tie hrôzy tej prvej svetovej vojny. Majú dnes historici po 100 rokoch jasnú odpoveď na to, kto bol vinníkom a aké boli tie hlavné príčiny toho, že takýto svetový konflikt vôbec vypukol? Pán Kováč. Myslím si, že historici, poviem to tak, seriózni historici, v tom už dlhšiu dobu majú jasno. Nie sú nejaké nové dokumenty, ktoré by prinášali niečo nového. Ale v našej profesii je vždy tak, že sa občas objaví niekto, kto chce byť nejakým novátorom, revolucionárom. A myslím si, že toto sa stalo aj teraz pri 100. výročí. Vyšla kniha austrálskeho historika, ktorý sa volá Christopher Clark. A tá kniha nesie taký čudný názov Sleepwalkers. Ona už bola aj do češtiny preložená ako Námesačníci. Problém tej knihy je to, že vlastne autor pozná všetky dokumenty, napriek tomu jeho závery sú čudné. Povedal by som, že ja by som to asi použil na seminári pre študentov ako dobrý príklad toho, ako historik nesmie narábať s faktami, ako ich musí vedieť triediť na dôležité a menej dôležité. Viete, keď nazveme tých, ktorí rozputali svetovú vojnu námesačníkmi, z morálneho hľadiska je to neakceptovateľné, pretože námesačný človek je chorý človek, ktorý nie je zodpovedný za to, čo robí. Týmto spôsobom ospravedlňovať ľudí, ktorí vedome a či už vojaci alebo diplomati pripravovali vojnový konflikt, je podľa mňa dosť nezodpovedné. Skúsme si povedať, že na koho strane je ten najväčší podiel viny z vášho pohľadu? Je nepochybné, že všetci účastníci vojny mali svoje ciele, mali svoje plány. Vieme dobre, že Rusko malo záujem dlhodobo o ovládnutie Černomorských úžin, o získanie toho predmostia na Balkáne.
mal záujem o väčší vplyv v strednej Európe a hlavne pripojením ďalších častí Poľska. Francúzi mali záujem o navrátenie Alsaska-Lotrinska, ktoré im Prusko, teda neskôršie Nemecko, vzalo v prusko-francúzskej vojne. Angličania si chceli udržať nadvládu nad Svetovými moriami. A v tom im Nemci konkurovali. Každý mal nejaký svoj cieľ. Dôležité je, kto v tej chvíli, v lete roku 1914, ja tomu hovorím, kto stlačil spúšť. A spúšť stlačil nepochybne cisár Rakúsko-Uhorský, František Jozef, keď hovoríme o tom, že vojna začala 28. júla. A myslím si, že je to správny termín, hoci sa už občas v rôznych encyklopédiách objavuje aj 1. august, 3. august. Ale myslím si, že ten správny dátum je naozaj ten 28. júl, pretože vypovedanie vojny v Srbsku a napadnutie Srbska je akt, ktorý aj vo Viedni museli chápať, že neskončí len lokálnou vojnou so Srbskom, ale že vyvolá konflikt oveľa väčší. Ale treba povedať aj B, ten prst na spúšti mal naozaj František Jozef a Viedeň, ale zo strany Nemecka vyvinuli na Viedeň, na tamojších politikov a na samotného cisára tlak, aby tú vojnu konečne začali, pretože pre nemeckého cisára Wilhelma II. Bolo jasné, že v tejto chvíli je pre Nemecko výhodné vojnu začať. V tejto chvíli. Okrem iného aj preto, lebo zdanlivo navonok mohli vystupovať Nemci nie ako agresori, ale ako obrancovia civilizácie proti barbarstvu. Išlo o atentát, o zavraženie následníka trónu, o zavraženie jeho manželky. Toto všetko propaganda využívala a Wilhelmovi bolo jasné, že ak chce získať tzv. Hradný mier, Burgfrieden, a chce, aby mu aj socialisti odsúhlasili vojnové úvery, musí nájsť takú zámienku na vojnu, ktorá bude spoločensky akceptovateľná. A to atentát bol. Preto sa rozhodli v tejto chvíli, tak ako to nemecký cisár napísal na jeden spis, ktorým poslal jeho veľvyslanec z Viedne, teraz alebo nikdy. A toto bolo rozhodujúce, pretože všetky ďalšie akty smerovali vlastne z Nemecka. Rakúsko-Uhorsko vyvolalo vojnu Srbsku, Rusko reagovalo tým, že začalo mobilizovať. Viete, mobilizácia je síce určitý akt, ale nie je to vypovedanie vojny. Ak ja nechcem vypovedať vojnu, ak nechcem vojnu, na mobilizáciu môžem reagovať mobilizáciou, protiopatrením. Ale v Berlíne to okamžite vyhodnotili ako vhodnú zámienku a vyvolali vojnu Rusku. Ale nenapadli Rusko. Napadli Francúzsko. A napadli ho cez neutrálne Belgicko. Takže myslím si, že toto sú tie rozhodujúce fakty, ktoré nemôže nikto poprieť. My sme spomínali aj propagandu a už o malú chvíľku sa pozrieme na začiatok vojny aj očami bežných ľudí vo väčšine európskych miest, totiž pred začiatkom vojny boli rôzne manifestácie na jej podporu. Ale bolo to skutočné nadšenie alebo propaganda? Zostaňte s nami. Nočná pyramída. Svoje otázky do nočnej pyramídy môžete posielať mailom na adresu slovensko@rozhlas.sk alebo SMS-kou v tvare Slovensko medzera vaša otázka na číslo 7773.
Počúvate reláciu Nočná pyramída, hovoríme o 100. výročí Prvej svetovej vojny. Aká bola atmosféra pred vypuknutím Prvej svetovej vojny? Ako brali bežní ľudia v európskych krajinách to vypuknutie Prvej svetovej vojny? Pretože dobre vieme, že vo väčšine hlavných miest prebiehali tie manifestácie na podporu vojny. Pani Dudeková, bolo to naozaj to nadšenie, alebo to bola propaganda? Tak správa o zavraždení následníka trónu Františka Ferdinanda a jeho manželky obletela ako blesk všetky denníky, noviny, časopisy, nielen v Rakúsko-Uhorsku, ale aj v iných európskych krajinách. Atentáty však neboli až tak výnimočné v tom čase, takže v zahraničí to nevyvolalo až také veľké reakcie ako v Rakúsko-Uhorsku. V Rakúsko-Uhorsku ľudia spontánne dávali najavo sústrasť, pietu, v mestách boli organizované smutočné slavnostné zhromaždenia, smutočná výzdoba, zvony zvonili v čase spáchania atentátu okolo 11. hodiny až do dňa pohrebu. Situácia sa však začala meniť podľa toho, ako sa vyvíjala vlastne situácia v diplomácii. Nejaké protisrbské útoky aj slovné nebolo veľmi badať. To sa však zmenilo potom, ako Rakúsko-Uhorsko predložilo ultimátum Srbsku s 10 požiadavkami, ktoré však neboli pre suverénny štát prijateľné. S tým sa postupne menila aj propaganda a retorika propagandy. Hlavne nacionalistické kruhy nemecké a maďarské v Rakúsko-Uhorsku začali žiadať potrestanie Srbska a vlastne volali po nejakom menšom vojnovom konflikte. Väčšina obyvateľstva bola informovaná len na základe novinových správ a nemala najčerstvejšie informácie. To bol aj dôvod týchto zhromaždení vo veľkých mestách, kde vlastne ľudia čakali na výsledok. Srbsko malo odpovedať do 25. júla, do 18. hodiny večer, či prijíma podmienky ultimáta. Vo Viedni, v Budapešti zhromaždili sa ľudia, čakali pred budovami vládnymi a pred veliteľstvami, aká informácia padne, aký bude ďalší vývoj. Keď sa dozvedeli, že Srbsko ultimátum odmietlo, niektoré skupiny začali kričať, ideme na Srbsko, Srbsko treba potrestať. Na druhý deň, keď bola vyhlásená vojna Srbsku, takisto na toto rozhodnutie čakali zhromaždení ľudia, chceli mať správy z prvej ruky, pretože noviny vychádzali oneskorene na druhý deň a šírili sa až po určitom čase, kým dorazili k čitateľom, hlavne na vidieku. Takže aj toto bol dôvod. Vojenské veliteľstva organizovali miestne posádky a miestne vojenské kapely, aby išli do ulíc, hrali, pochodovali, ľudia sa k ním spontánne pripájali. Takéto fotografie takýchto sprievodov, zhromaždení, kolovali potom tlačov a aj v prvých takých propagandistických publikáciách, ktoré vznikali ešte v roku 1914, boli uverejnené. A aj mnohí pamätníci boli vlastne veľmi šokovaní takýmto postojom niektorých skupín a aj po vojne na to spomínali, že ako je to možné, že takéto prejavy spontánnosti, nadšenia za vojnu boli. Ale keď si človek prelistuje lokálnu tlač, alebo potom správy, keď už rukovali vojaci na základe všeobecnej mobilizácie, tam tie nálady boli už celkom iné. Tam prevažovali obavy živiteľov rodín, ako sa rodiny bez nich zaobídu. Dokonca sú fotografie plačúcich žien, ako sa lúčia na
vlakových staniciach tieto obrázky neboli až tak uverejňované. Aj v zahraničí vlastne výskumy ukázali, že takéto nadšené výkriky, vyhadzovanie klobúkov, mávanie šatkami boli v tie prvé dni vo veľkých mestách. V malých mestách, ale ľudia boli opatrnejší. Mnohé tie manifestácie aj na území dnešného Slovenska organizovali miestne úrady, faklové sprievody mestom, prikázali, aby si obyvateľia vysvietili okná. Keď to nespravili, prišla polícia kontrolovať, prečo to neurobili. Hneď 28. júla hneď vstúpili do platnosti mimoriadne zákony pre prípad vojny, ktoré boli schválené ešte v roku 1912. A tam boli hneď sprísnené tresty za prejavy akéhokoľvek odporu, ktoré boli kvalifikované ako vlastizrada. A viacero ľudí bolo predvedených na vyšetrovanie, niektorí boli aj trestaní za protivojnové prejavy alebo za otázky typu, prečo my máme ísť bojovať proti Srbom. Takže tie nálady boli skutočne zmiešané, rôznorodé a vôbec nemožno hovoriť o nejakom nadšení jednoznačnom vo veľkom. Je pravda, že mobilizácia vojenská prebehla v Rakúsko-Uhorsku prakticky bez problémov a aj v tých regiónoch, kde bolo etnicky zmiešané obyvateľstvo, aj tam, kde žili Slováci, tak úrady očakávali určité prejavy odporu, ale k tomu nedošlo. Už platili mimoriadne zákony, sprísnený režim a v podstate, keď vojakovi bol doručený, teda mužovi bol doručený povolávací rozkaz, tam nebola možnosť nejakej dezercie alebo nejakého úniku. Proste narukovali. Skúsme si pripomenúť, že na ktorých takých frontoch najznámejších, najvýznamnejších bojovali potom Slováci? Slováci bojovali v prvej fáze vojny, predovšetkým na fronte, ktorému hovoríme východný alebo severovýchodný, to bol front proti Rusku. Tam sa stalo, že na všeobecné prekvapenie Rusko začalo útok proti Rakúsku, Uhorsku a Nemecku prvnež vlastne zmobilizovalo, čo bolo dosť nezvyklé pre ruskú vojenskú doktrínu, ale Rusi sa pravdepodobne poučili z rusko-japonskej vojny, pretože rusko-japonskú vojnu Rusi prehrali prvne, že začali zmobilizovať. Teraz sa tomu chceli vyhnúť. A tam vlastne do Haliče a na Karpatský front rukovala väčšina vojakov zo Slovenska. Potom, keď do vojny vstúpilo Taliansko, v roku 1915 boli slovenskí vojaci odvelení aj na južný, takzvaný talianský front. A tam potom prebiehali najväčšie boje súčasťou slovenských vojakov. Hlavne potom, čo brzitovským mierom sa uzavrel východný front a aj slovenskí vojnoví zajatci sa vracali do vlasti a boli nasadzovaní znovu na ten taliansky front. Už o malú chvíľku si povieme, aká bola realita v bojoch a ako to vyzeralo s našimi vojakmi a najmä aj o tom, aké listy písali domov z tých zákopov prvej svetovej vojny. Zostaňte s nami.
Počúvate reláciu Nočná pyramída a my sa ideme pozrieť aj na to, ako prvá svetová vojna ovplyvňovala osudy ľudí. Autentickým svedectvom sú listy, ktoré písali vojaci zo zákopov. Ale nie všetky tieto listy boli doručené. Pani Dudeková, vy ste skúmali naozaj takú zaujímavú zbierku listov, ktoré nikdy doručené neboli. Prečo? Bola to tá vojenská cenzúra, teda, ktorá tam bola veľmi silná. Pošta, ktorú posielali vojaci z frontu domov, bola cenzurovaná. Pri každom etapnom veliteľstve bolo takéto cenzorské oddelenie a potom špeciálne sa cenzurovala pošta zajatcov. Jednak zajatcov zajatých, a teda zajatcov, ktorí boli na území Rakúska, Rakúsko-Uhorska, a jednak zajatcov Rakúsko-Uhorskej armády, ktorí boli v zahraničí, väčšinou v Rusku. Táto pošta bola vlastne zadržaná, nikdy nedorúčená, z dôvodov takých, že vojaci tam uvádzali údaje, ktoré vlastne nebolo povolené šíriť buď do tej nepriateľskej krajiny, alebo teda do zázemia. Jednak to boli údaje o presune vojsk, o mená veliteľov, mená lokalít, ale v neskôršom období mali zakázané písať aj o, bolo to tak zadefinované, podávať správy, ktoré by mohli znepokojovať príbuzných v zázemí. Mnohé listy boli teda zadržané, pretože vojaci písali o tom, že nemajú dostatok stravy, nemajú dostatočné teplé odevy, že sú chorí. Mnohí vyjadrovali vyslovene také depresívne stavy svoje. Pripravila som si napríklad jednu ukážku v auguste 1914 vojaka. Jeho list teda vôbec nesvedčí o nejakom bojovom nadšení a o nejakej vojenskej morálke bojovej. Je veľmi teda citlivý. Drahá družka moja, drahá manželka, len o to ťa prosím, píš hneď a často a nepíš o ničom smutnom, lebo ja som tu aj tak smutný. Drahá Kačenka, len pros Boha, aby mi čím skôr pomohol domov. A pamätaj na tento list, koľkými slzami som ho písal. Stále na teba myslím, tu je zamračené, stále prší, dnes začína zima. Ach, spasiteľ môj drahý, pomôž mi čím skôr dostať sa z tohto utrpenia, lebo mnoho vytrpí vojak. Toto je teda z konca augusta 1914, keď propagandistické články boli plné reportáží o hrdinstve vojakov, o tom, ako teda sú ochotní obetovať sa za vlast. Kdežto tento krátky, táto krátka správa svedčí ozaj o tom, že bol teda psychicky deprimovaný. Jednalo sa o pomerne mladého muža. Veľakrát oznamovali rodičom alebo príbuzným rôzne správy. Napríklad v júni 1915 oznámil: oznamujem vám, milí rodičia, aj milej mojej sestre Márii, a môžete to povedať aj švagrovej matke, že som natrafil na švagrov hrob. Má riadny kríž, na ňom je napísané, kedy zomrel. Aj takéto správy podávali. Mnohé tie listy boli zadržané aj preto, že ich písali zajatci, zajatí v zajateckých táboroch na území Rakúsko-Uhorska, kde sa sťažovali na hlad, na nedostatok, na veľmi surové zaobchádzanie, telesné tresty, prosili rôzne inštitúcie v zahraničí, aby im pomohli dostať sa zo zajatia. Tieto listy sú svedectvom takých bezprostredných zážitkov a prežívania, ale kvôli tejto cenzúre a autocenzúre a aj kvôli tomu, že mnohí tí vojaci boli pologramotní alebo neboli jednoducho zvyknutí písať listy, tak mnohokrát ten obsah je vyslovene taký jednoduchý, opakujúci sa, banálny, a vlastne účelom takýchto jednoduchých správ bolo dať jasné posolstvo: som živý, zdravý, myslíte na mňa. Takže veľakrát sú ľudia prekvapení, že ten obsah je vlastne taký veľmi jednoduchý až banálny, ale to bolo hlavné posolstvo. Som ešte stále nažive.
Zbierka týchto listov sa dnes nachádza v štátnom archíve v Nitre. Práve aj ten list, ktorý ste čítali, nikdy doručený nebol. Tá manželka ho nedostala. Nedostal odpoveď od tej manželky. Možno tie listy boli často jedinou oporou pre tých vojakov. Tá komunikácia s domovom. Dozvedeli sa vôbec, že ich pošta doručená nebola? V mnohých týchto táborových kartách, lebo mnohé to sú veľmi také jednoduché korespondenčné lístky, ktoré stáli jeden halier a skutočne vojaci ich písali veľké množstvo, tak vlastne v mnohých sa pýtajú vojaci, dostala si môj list toho a toho dňa, ja som dostal z toho a toho dňa, takže oni si aj takýmto spôsobom vymieniali informácie. Tá zbierka zadržanej pošty v Nitrianskom štátnom archíve vlastne obsahuje zadržanú poštu viacerých rodín. Čiže je jasné, že išlo o nejaké sledované rodiny, ktoré boli teda zrejme predpokladalo sa, že buď majú nejaké proslovenské alebo proslovanské cítenie, alebo z nejakých iných politických dôvodov boli takto sledovaní. Takže tam sú v niektorých prípadoch desiatky listov. Oni potom skúšali písať, vedeli, že manželke nie sú doručené listy, tak písali iným príbuzným alebo susedom. Takže takýmto spôsobom sa to pokúšali obísť, alebo posielali na celkom iné adresy, alebo neposielali to teda cez vojenskú poštu. Ak sa ocitli v nejakej oblasti, kde sa dalo inú poštu civilnú využiť, tak takým spôsobom to posielali. Takže aj mali, aj nemali vedomosť o tom, že nie sú doručované tie listy. Pre tých vojakov musela byť tá životná realita v zákopoch naozaj ťažká. My sme spomínali, že zo začiatku naozaj brali tú mobilizáciu a to narukovanie ako svoju povinnosť, ale kedy sa to začína lámať, pán Kovač? Kedy sa z týchto poslušných vojakov slovenských stávajú dezertéry? No, ono to chvíľu trvalo. Napriek tomu, že tá prvá fáza vojny a tá už vlastne od jesene až do nejakého mája v Karpatoch bola z hodov okolností veľmi krutá a dlhá zima. Tie útrapy tam prežívali, mnohí sa dostali do zajatia, ale postupne, keď videli, ako im druhovia umierajú, ako oni musia trpieť krutou zimou aj teda nepriateľskými útokmi, určite si museli klásť otázku. Nie je možné, aby si človek nekládol otázku, prečo som tu, za čo bojujem, čo z toho bude mať. No a začal čo v prvých mesiacoch vojny, ešte tak prvý rok vojny, si všetci velitelia veľmi pochvalovali slovenského vojaka, aký je hrdinský, statočný, hovoril o tom dokonca ako o nádhernom materiáli. To je taký pekný vojenský termín. Ku koncu vojny už sme svedkami toho, že slovenskí vojaci sa búrili a vo viacerých vojenských vzbúrach boli účastní. Najznámejšia je iste tá vzbúra v Kragujevci, pretože bola niekoľkokrát aj literárne stvárnená, aj sfilmovaná. A bola to vzbúra, kde teda Slováci, kde boli iba Slováci popravení. Takže tento akýsi prerod slovenského vojaka priniesla vlastne samotná vojna, jej útrapy, ktoré vojaci prežili. Prerod vojakov, ale prerod aj celej spoločnosti priniesla vojna, o ktorej hovoríme. My sa budeme venovať aj otázke žien. Zostaňte s nami, teraz sú tu pripravené správy o chvíľočku. Pyramída. Svoje otázky do nočnej pyramídy môžete posielať mailom na adresu slovensko@rozhlas.sk alebo SMS-kou v tvare Slovensko medzera vaša otázka na číslo 7773. Milujem dýchať, milujem sa smiať, milujem sa dívať na svet, ktorý mám rád. Milujem úsvit, milujem zore, rád pijem z rieky, čo napája more. Na každý pád viem, čo mám rád, všetko, čo mám, do toho dávam. Milujem rád, na každý pád
všetko, čo mám, do toho dávam. Milujem výšku, milujem vtáky, milujem chvíle, keď sledujem mraky, milujem trávu, milujem stromy, milujem búrky, keď tancujú hromy, milujem ľudí, milujem deti, milujem chvíle, keď úsmev ti na tvári svieti, milujem život tak, ako treba, milujem navždy bez výhrad, len teba. Na každý pád Ponúka. Niekomu stačí pas, iný potrebuje priam lodný kufor. Vy sa ako balíte na dovolenku? Samozrejme, vždy štandardne zabudnem zubnú kefku, zubnú pastu, pyžamo. Čo si určite nezabudnúť pribaliť, poradíme v útorkovom Dobrom ráne s Romanom Bombošom. Správy RTVS. Pripomíname si z té výročie vypuknutia prvej svetovej vojny. V Líbii je nepredstaviteľný chaos, kde každý bojuje s každým. Zajtra bude prevažne oblačno, dážď alebo búrky a 23 až 29 stupňov. Pri mikrofóne Pavol Šrámek. Veľká vojna z rokov 1914 až 18, dnes si pripomíname z té výročie jej vypuknutia, nielen zmenila mapu Európy, ale najmä zničila celú generáciu mladých mužov, ktorí na frontoch padli či zostali doživotne fyzicky, ale aj psychicky poznačení. Dovtedy nezažité hrôzy si po celom svete vyžiadali životy 10 miliónov vojakov a 7 miliónov civilov. Veľmoci súperiaceho kolónie po celom svete sa však na ňu chystali už dlho, hovorí historik Dušan Kováč. K tej vojne by skôr alebo neskôr došlo. Ten konflikt bol už tak zrelý a tie protiklady, ktoré boli medzi tými dvoma protichodnými tábormi, boli také hlboké, že vlastne bola by sa našla iná zámienka. Európa sa nemohla vojne vyhnúť. Prokuratúra nevyhovela mladým kresťanom z Novej Bane, ktorí chcú zakázať miestny metalový festival. Najprv začali zbierať podpisy pod petíciu, ktorých vyzbierali 650, potom sa pre nečinnosť mesta obrátili na prokuratúru, vysvetľuje hovorca krajskej prokuratúry v Banskej Bystrici Ivan Vozár. Okresná prokurátorka v Žiari nad Hronom odložila podnet týkajúci sa usporiadania verejného kultúrneho podujatia hudobného festivalu Gotum Fest 2014 ako nedôvodný, pretože v súvislosti s týmto podujatím nevydalo mesto Nová Baňa žiadne rozhodnutie, ktoré by mohla prokuratúra preskúmať v rámci svojej kompetencie. Prokurátorka zároveň mestu odporúčila, aby zabezpečilo dozor na podujatí v spolupráci s políciou. Festival bude v Novej Bani v polovici augusta. V Líbii sa odohrávajú najtvrdšie boje od pádu diktátora Muammara Kadáfiho. Chaotická situácia v krajine trvá už 3 roky a stále sa zhoršuje. Ozbrojené milície stoja proti vláde, jednotlivé frakcie proti sebe. Publicistka Teresa Spencerová opisuje situáciu v krajine ako nepredstaviteľný chaos, kde každý bojuje s každým. Ozbrojené milície, ktoré sme kdysi považovali za revoluční, tak je dneska už se dávno provalilo, že ve skutečnosti to byly islamisté nejrůznějších směrů a zájmů, kteří proti sobě bojují nejenom o ropná pole, ale třeba i o zásoby vody a o přístavy a o další zbytky toho, co kdysi bohaté Libie zbylo. Šport.
Slovenský hokejový útočník Tomáš Tatar sa dohodol na pokračovaní spolupráce s Detroitom Red Wings. 23-ročný Dubničan podpísal s vedením klubu zmluvu na 3 roky. Náš útočník strávil v zámori posledných 5 sezón. V NHL sa etabloval až v minulej sezóne, v ktorej absolvoval v profilige dovedna 73 duelov v základnej časti a s bilanciou 19 gólov a 20 asistencií sa stal druhým najlepším strelcom Detroitu po Gustavovi Nyquistovi. Celkovo má na svojom konte rovných 100 zápasov v NHL. Do druhého kola medzinárodného tenisového turnaja v Českom Liberci postúpil Andrej Martin po víťazstve nad takisto nenasadeným Francúzom Esericom 6-4, 6-2. Počasie. Zajtra bude prevažne oblačno, na mnohých miestach dážď alebo búrky, v noci 19 až 14, cez deň 23 až 29 stupňov. Východný až juhovýchodný vietor do 20 km za hodinu. 23 hodín, 4 minúty. Zelená vlna. Ani krátko po 23. nám nehlásite žiadne nehody. Pre opravu cesty je úsek D2 od kilometra 5,7 po 6 km smerom do Bratislavy uzavretý. Obchádzka je vedená v protismere pri zníženej rýchlosti na 60. Pozor aj na rýchlosť. Stacionárny radar vás nameria v Bratislave na obchvate za prístavným mostom v smere z Petržalky. To je všetko, ak viete viac, zavolajte nám. Patrik Egerši, bezpečne a plynulo. Zelená vlna 0800 900 800 Rádio Slovensko. Nočná pyramída. V dnešnej nočnej pyramíde si pripomíname sté výročie začiatku prvej svetovej vojny a hovoríme aj o tom, ako ovplyvnila konkrétne ľudské osudy a príbehy Slovákov a aj o tom, prečo svet nebol taký istý ako predtým. Skúsme sa pozrieť aj na prvé poslucháčské otázky, ktoré prichádzajú, píše nám náš poslucháč Marian Cehuľa, ktorý sa pýta ešte na príčiny a zámienky. Veľa sa hovorí o atentáte na následníka trónu a jeho manželku ako o zámienke a dôvode na rozputanie vojny. Môžete povedať niečo o tom, prečo vôbec bol tento atentát spáchaný? Spáchal ho Srb, malo to však nejaké politické pozadie? A aké okolnosti viedli k tomuto atentátu? A ja by som vlastne pripojila k tomu aj druhú otázku. Náš ďalší poslucháč Jano zo Svätého Jura sa pýta práve na činnosť plukovníka Dmitrieviča Apisa. Možno aj o ňom by sme si mohli niečo povedať. Tak akú úlohu reálne zohrala táto srbská karta, pán Kovač? Treba povedať, že atentátnici boli síce Srbi, ale oni boli bosenskí Srbi. To je veľmi dôležité si uvedomiť, že vlastne atentát na následníka trónu spáchali štátni príslušníci Rakúsko-Uhorska, pretože Bosna a Hercegovina od anexie roku 1909 bola súčasťou Rakúsko-Uhorska. Bosenskí Srbi boli mladíci, bola to skupina siedmých ľudí, tí siedmi boli konkrétne na mieste atentátu. Mali vypracovaný veľmi dôkladný plán, ktorý vypracoval taký najstarší z nich, nejaký vodca tej skupiny, ktorý sa Danilo Ilič. Boli rozostavení po celej trase, po ktorej následník trónu išiel na návštevu mestskej radnice v Sarajeve. A vlastne treba povedať, že boli spáchané atentáty dva. Prvý atentát spáchal Nedeľko Čabrinovič, hodil granát. Ten atentát sa nevydaril, granát vybuchol až za autom následníka trónu a Gavrilo Princíp sa dostal vlastne iba náhodou k tomu, že zrazu sa z očí v oči ocitol v oči stojacemu autu následníka trónu. Je to všelikde už podrobne opísané, takže asi nebudeme sa zdržovať tým, že budeme celú tú akciu popisovať. Dôležité je, že tá akcia bola plánovaná. Jej cieľom samozrejme nebola vojna. Atentátnici spáchali atentát na protest proti Habsburgovcom, na protest proti anexii Bosny a Hercegoviny. Ich idea bolo Veľké Srbsko. V ich predstavách Bosna a Hercegovina mali patriť Srbsku, nie Rakúsku-Uhorsku.
hovorila o Jugoslávii, ale tá Jugoslávia v ich predstavách, to je tiež niekedy určitý omyl, že oni boli jugoslovanisti, oni boli Srbi. Jugoslávia to bolo iba slovo, ktoré znamenalo Veľké Srbsko pod srbským vedením. A pokiaľ ide o kontakty na plukovníka Apisa, to bola organizácia, ktorá bola srbská, tajná organizácia Čierna ruka, ktorá vlastne pomohla týmto atentátnikom dostať sa k zbraniam. Oni prešli krátkým výcvikom, naozaj veľmi krátkým. A treba povedať, že bola to tajná organizácia, ktorá nemala vlastne nič spoločného ani s srbským kráľom Karadžorđevićom, ani s srbskou vládou. V Rakúsko-Uhorsku sa napriek enormnému úsiliu nepodarilo dokázať, že má srbská vláda ruky v atentáte. A preto vlastne je absurdné, že vypovedala vojnu v Srbsku. To si musíme uvedomiť. Atentáci boli ich vlastní štátni príslušníci. Tento atentát, ako teda vieme, sa stal zámienkou na rozpútanie prvej svetovej vojny. Tá prvá svetová vojna bola zaujímavá aj v tom, že poprvýkrát v nej boli jasne a presne určené práva zajatcov a s tým súvisí aj otázka, ktorú nám poslal náš poslucháč. Pýta sa na zajatecký tábor vo Veľkom Mederi. Je tam srbský cintorín, na ktorom je pochovaných vyše 4000 srbských zajacov a internovaných civilistov Srbska, zo Srbska a Čiernej hory. Tak skúsme si o ňom niečo povedať, pani Dudeková. Na území Slovenska vlastne boli zajatecké tábory 3. Áno, na území dnešného Slovenska boli zajatecké tábory v Šamoríne, v Dunajskej strede a vo Veľkom Mederi. Sprvu tam boli sústredení ruskí zajatci, neskôr aj srbskí z Čiernej hory a potom Taliani, tí boli ale v menšine. Aj celkové, teda najväčší počet zajatcov v Rakúsko-Uhorsku bol z Ruska. Pod tieto tábory spadali pod Bratislavské, Prešporské veliteľstvo 5. okruhu a pod neho spadali, čo je dnes dosť také zaujímavé, sa na to ľudia pýtajú. Pod toto velenie spadali aj niektoré zajatecké tábory, ktoré sa nachádzajú na dnešnom území Rakúska v Burgenlande a niektoré zajatecké tábory v Maďarsku. V podstate tam je dôležité povedať, že na prelome rokov 14-15, keď sa začali tieto tábory budovať na Slovensku, tak boli to veľmi primitívne podmienky. Sprvu neboli tam žiadne ubikácie, bývali v takých polozemliankách, vo veľmi takých nevľudných, v zdraviu nevyhovujúcich pomeroch. Z toho obdobia pochádzajú aj teda spomienky týchto zajatých Srbov, Rusov, ktoré svedčia o takomto neľudskom zaobchádzaní. Z tohto obdobia pochádza aj najviac epidémie, cholery, brúšneho tyfusu. Neskôr práve preto, aby sa zabranilo takýmto epidémiám, sa začali stavať už potom také organizovanejšie tábory. Niekedy mohlo byť aj pre 5 až 7 tisíc ľudí. Boli to vlastne také mesta oddelené plotom ďalej od civilného obyvateľstva v blízkosti železnice. Zajatci potom mnohí chodili na práce poľnohospodárske do blízkeho okolia, alebo pre niektorých tam boli zriadené dielne. Čo sa týkalo týchto zajateckých táborov na území Slovenska, tak zachovali sa z nich aj fotografie. Počas vojny vyšiel fotografický album
avšak s dosť teda propagandistickým zámerom. Bola tam vlastne akoby predstavená akoby výkladná skriňa týchto záteckých táborov v Rakúsko-Uhorsku. Z Veľkého Medera Šamory na Dunajskej Stredy sú tam zábery napríklad na srbský pravoslavný kostol, na vojenskú kantínu, na miestnu kapelu so zajatcov. Všetci sú tam vzorne oblečení, vybavení. Z dvoch zajateckých táborov sa zachovali aj propagandistické filmy, ktoré tiež vlastne boli nakrútené za týmto účelom dať správu do zahraničia, ako sa Rakúsko-Uhorsko vzorne stará o svojich zajatcov. Realita však bola iná. Potom hlavne po roku 1916, keď sa začal prejavovať už kríza ekonomiky a nedostatok potravín, tak vlastne prudko poklesla úroveň stravovania v záteckých táboroch a ten hlad sa tam skutočne prejavoval vo veľkej miere. Mnohí tí zajaci sa sťažovali teda na kruté telesné tresty, surové zaobchádzanie, na to, že nedochádza im pošta. Niektorí dostávali peňažné zásielky od svojich príbuzných zo zahraničia a tie boli zadržiavané. Čo je zaujímavé, tak je to nepredstaviteľné prevádzkovanie takýchto záteckých táborov s toľkými množstvami ľudí. Keď tam prichádzali potraviny, v tom čase nedostatkové aj medzi civilmi, tak boli to celé vagóny múky, zemiakov, iných komodít. Vlastne to bola veľmi dobrá príležitosť pre rozkradanie a boli aj odhalené viaceré prípady takéhoto obohacovania sa, rozkradania, že samotní velitelia alebo tí strážnici teda sa obohacovali. To bol aj prípad, myslím, že vo Veľkom Mederi odhalený takýto, že vlastne miestny veliteľ tam poriadal na čierno také zábavy, kde vlastne vládol dostatok, ktorý vlastne bol z týchto zásob určených pre zajatcov. Napriek tomu, že tie bojujúce štáty mali vlastne zabezpečiť tým zajatým vojakom rovnaké podmienky ako domácim vojakom podľa právnych predpisov, naozaj sa to nestalo. Ako počujeme, tí šťastnejší sa dostali napríklad na prácu na rôzne hospodárstva a aj o tom budeme hovoriť už po pesničke, o tej interakcii s každodenným životom a tiež o tom, ako vojna vlastne ovplyvnila ten každodenný život. Nočná pyramída. Svoje otázky do nočnej pyramídy môžete posielať mailom na adresu slovensko@rozhlas.sk alebo SMS-kou v tvare Slovensko medzera vaša otázka na číslo 7773.
zajatia sa dostali však aj mnohí Slováci. A ako to bolo vlastne s nimi? Oni sa dostali napríklad do zajatia mnohí v Rusku. Tak ako sa k ním správali tí Rusi? Máme dosť dôkazov na to, že slovenskí, ale aj českí vojnoví zajatci mali v Rusku do určitej miery privilegované postavenie, aj keď ruská politika nikdy nerobila nejakú zvláštnu bratskú politiku voči slovanským národom. Bola to vždy len akási propaganda a chceli si získať zázemie. Ale v skutočnosti zajatci spomínajú na to, že mali lepšie podmienky, boli pod menej prísnym dozorom. Mnohí sa dostávali na práce, na statkárom, kupcom, ktorí potom ich niekedy brali ako skoro ako členov rodiny. Takže viacerí mali na zajatie dokonca aj príjemné spomienky. Potom, keď došlo k podpísaniu bezlitovského mieru a na základe tohoto mieru sa mali zajatci vracať naspäť do vlasti a mali byť pridelení opäť k armáde. Mnohým sa zo zajatia ani nechcelo. Dá sa predpokladať, že po tých útrapách, ktoré prežili, boli to hlavne zajatci z toho Karpatského frontu, sa im nechcel znovu do ďalších bojov a vedeli, že keď sa vrátia, že môžu byť znovu nasadení. Treba povedať, že to aj bola jedna z príčin mnohých zbúr, aj tá zbúra v Kragujevci, tu zorganizovali predovšetkým navrátilci z Ruska. Okrem toho treba povedať, že tam vlastne sa medzi zajatcami, ale až po februárovej revolúcii, kedy bol zvrhnutý cár a nastúpila vláda dočasná, ktorá sa usilovala o nastolenie demokratického režimu v Rusku, čo bola vlastne úloha nad ich sily. Vtedy sa začali zo zajacov organizovať aj Československé zahraničné vojsko. Dovtedy cárska vláda nepripúšťala, aby vojnoví zajaci mohli bojovať proti svojmu panovníkovi a mohli byť zaraďovaní na strane Ruska. A tak vlastne začala epopeja mnohých Slovákov, legionárska epopeja, o ktorej sú dochované mnohé dokumenty. Slováci boli, tak povediať, svedkami pádu toho starého sveta a vytvárania toho nového sveta. Videli naozaj pád tej cárskej ruskej monarchie, rovnako stáli pri vzniku Československa, tie československé légie. Zachovali sa pramene, ako napríklad Slováci vnímali tie udalosti v Rusku, ktoré sa stali počas prvej svetovej vojny? Myslíte Slováci doma? Slováci, ktorí boli v zajatí a naozaj zažili tú ruskú revolúciu a všetko, čo so sebou priniesla. No, tí to vnímali bezprostredne. Sú dochované mnohé pamäti. Najznámejšie sú samozrejme tí, ktorí vedeli dobre písať, a to boli zo Slovákov hlavne Janko Jesenský a Jozef Gregor Tajovský, ktorí zachovali si svoje spomienky, boli publikované, sú všetkým dostupné, aj keď Tajovský ich nazval rozprávkami. Neboli to rozprávky pre deti, ale rozprávky v tom archaickom slova zmysle, ako rozprávanie o vojne, o zajatí a o legiách. Myslím, že je dosť dokladov o tom, ako to na Slovákov vplývalo, pretože jedna vec bola, revolúcia mala dve fázy. Prvá fáza bola februárová revolúcia pad cára. Už to bolo niečo, čo bolo naozaj neobyčajné. Taká veľká autorita, absolutistický panovník, a zrazu ho niet, zmizol z politického života. Bolševická revolúcia, to už bolo zase niečo iného. Tá spôsobila v krajine aj veľký chaos a vieme, že československí legionári sa dostali do konfliktu s ruskými bolševikmi. Mali problém sa niekedy orientovať v tom, pretože tam bol chaos v Rusku, na Sibíri. Boli tam
Kolčakové vojska, boli tam vojska, ktoré sa usilovali udržať nejakého ducha demokracie, boli tam bolševici. Tie príbehy sú neobyčajne zaujímavé. Dá sa povedať, že veľmi spletité. Možno by bolo treba spomenúť aj to, že mnohí bezprostredne informovali o tom, ako táto revolúcia na nich zapôsobila. Najmä teda tie revolučné myšlienky o socializácii, o pridelovaní pôdy, alebo Leninov dekret, teda o slobode národnosti, vôbec o tom, že ľudové masy majú sa nejak spolu podieľať na moci. Hoci to teda bolo na úrovni tiež propagandistických hesiel, mnohí vojaci zajatí v Rusku tomu podľahli, respektíve bolo to pre nich príťažlivé takéto myšlienky. A v podstate aj tí, ktorí sa vrátili z frontu potom domov ešte počas vojny, tak prechádzali takými znovu akoby doškolovacími kurzami, aby vlastne tieto myšlienky ďalej nešírili medzi vojakov, pretože aj iniciátori tých zbúr, ktorí spomínal pán doktor Kováč, mnohí už boli vlastne socialistami. A v podstate aj po vojne alebo ku koncu vojny tie vzbúry vojakov, ľudové vzbúry, protesty, štrajky, rabovačky, mnohé boli inšpirované vlastne takýmito myšlienkami, že teda všetko ľudu a každý teraz dostane svoj podiel za roky útrap. Takže v podstate aj tá revolučná vlna v Nemecku alebo Slovenská republika, Maďarská republika, takáto radikalizácia obyvateľstva mnoha bola podnetená aj týmito myšlienkami bolševikov a revolúcie v Rusku. To bolo také heslo. Urobme to ako v Rusku. A tým sa myslelo, že poďme rabovať veľmi často. A teda nejaké násilie bolo s tým späté. Väčšina ľudí si neuvedomovala nejaký sociálny dosah toho všetkého, to si ťažko mohli uvedomovať, ale videli, že je tu možnosť nejakým spôsobom presadiť aj svoje vlastné záujmy, nebyť len tou potravou predela, ale aj aktívne vstúpiť do spoločenského politického života. Tá realita v tých zákopoch naozaj otriasla takým hodnotovým rebríčkom tých, ktorí zažili tú prvú svetovú vojnu. Nemecký spisovateľ Erich Maria Remarque napísal vlastne vo svojom diele Traja kamaráti taký ten výrok, že sme generácia, ktorá vie zabíjať, ale nie, ktorá vie žiť. A aj na to, ako zmenila prvá svetová vojna slovenského vojaka, slovenského človeka, sa pozrieme už v nasledujúcom vstupe. Pyramída. Svoje otázky do nočnej pyramídy môžete posielať mailom na adresu slovensko@rozhlas.sk alebo SMS-kou v tvare Slovensko medzera vaša otázka na číslo 7773.
Prvá svetová vojna zmenila nielen mapu Európy a sveta, ale aj myslenie ľudí. Hovorili sme o mužoch, ale poďme sa pozrieť aj na ženy, pretože práve počas prvej svetovej vojny sa urýchlila ich emancipácia. Tak pani Dudeková, toto je vlastne téma, ktorej vy sa venujete vo svojom výskume. V čom tá prvá svetová vojna vlastne pomohla urýchliť emancipáciu žien? Toto sa naozaj hovorí, že prvá svetová vojna urýchlila emancipáciu žien. A to hlavne tým, že stúpla zamestnanosť žien za vojny. Toto sa uvádza ako hlavný dôvod. Je to pravda, ženy museli nahradiť chýbajúcu pracovnú silu mužov, ale na Slovensku a v agrárnom Uhorsku nebolo to tak ako v priemyselne vyspelom Nemecku alebo v Rakúsku, kde vlastne ženy pracovali v muničných továrniach a teda v priemysle pod vojenským dohľadom. Na území Uhorska a dnešného Slovenska pracovali najmä v potravinárskom priemysle a v poľnohospodárstve. Takže toto nebol hlavný dôvod, prečo by teda to urýchlilo emancipáciu žien. Novum, ktoré bolo vlastne, že ženy zo stredných vrstiev nahradili mužov v takých profesiách, ktoré boli dovtedy považované za typicky mužské. Takže napríklad, keď učiteľka pred vojnou mohla učiť len v dievčenských školách počas prvej svetovej vojny, keď bol nedostatok mužov učiteľov, mohla učiť už aj v chlapčenských školách. Objavili sa prvé sprievodkyne v električkách. Prvé sú fotografie napríklad žien, ktoré sa starali o plynové osvetlenie v meste. Úradničky nastúpili. Boli to už profesie spojené aj s vyšším platom, aj s určitou prestížou. A vlastne toto bola taká novinka. Pracujúca žena z nižších vrstiev v priemysle alebo v poľnohospodárstve, to bol predtým bežný jav. Čo bolo ale úplne novum, bola vlastne zmena akoby takej pomyslenej hodnoty žien pre štát, pre spoločnosť. V propagande sa zdôrazňovalo, že ženy konajú rovnako dôležitú rolu ako muži vo vojne, muži v bojoch a ženy na tzv. Domácom fronte musia zabezpečovať chod ekonomiky. A argumenty, že žena nemôže mať volebné právo, ktoré zaznievali pred vojnou, že žena nekoná vojenskú službu, tak vlastne týmto pádom stratili opodstatnenie. Pretože tie povinnosti ženy vo vojne boli zrazu akoby rovnocenné tej vojenskej službe. A napríklad, keď v roku 1915 sa v uhorskom parlamente diskutovalo o reforme volebného práva, tak prelát Gieswein a Ferdi Žuriga, jediný slovenský poslanec v uhorskom parlamente aktívny počas prvej svetovej vojny, vlastne tvrdili, že keď žena môže pracovať rovnako muž a odvádzať dane ako muž, tak má aj mať volebné právo. Čo ale bolo najdôležitejšie vlastne, čo urýchlilo emancipáciu žien, bolo zmena režimu po prvej svetovej vojne. Československo prinieslo naozaj demokratický systém, ktorý bol oproti okolitým štátom veľmi pokrokový a vyspelý, ktorý v ústave deklaroval rovnosť pohlaví a zaviedol rovné volebné právo pre mužov aj pre ženy, kdežto napríklad iné krajiny, ako napríklad Veľká Británia, kde sufražetky boli postrachom celej Európy, aj USA svojou radikálnosťou chceli volebné právo, tak po prvej svetovej vojny ho dostali len ženy nad 30 rokov. Až v roku 1928 vlastne všetky ženy dostali tam úplné volebné právo, kdežto v Československu to bolo zavedené okamžite. Takisto možnosť pre ženy študovať na všetkých typoch škôl bola v Československu. Čiže vojna, vlastne dôsledky tej vojny urýchlili tú emancipáciu. Nie vojna samotná a ten demokratický režim po vojne, ten bol najdôležitejší. Ako vnímali muži, ktorí sa vracali z tých frontových zákopov, tú zmenu, jednak zmenu režimu a jednak zmenu celého toho spoločenského statusu? Ako možno na to reagovali? Muži, ktorí sa vracali z frontu, sa vracali väčšinou iba na
krátke dovolenky. A myslím si, že aj u tých mužov, ktorí mali možnosť sa vrátiť a prísť do svojej rodiny, do svojho mesta, do dediny, nemohli si nevšimnúť zmeny, ktoré vojna spôsobila. A myslím, že aj potom po vojne, ja si nespomínam, že by bol nejaký vážnejší odpor voči napríklad zavedeniu rovného volebného práva pre ženy, že to bolo vnímané ako niečo, čo už patrí k realite. Na Slovensku, na vidieku, na východnom Slovensku, na Orave, na Kysuciach bolo bežné vlastne dochádzanie mužov za prácou, buď na juhu Uhorska, alebo aj na dlhší čas, napríklad do Ameriky. A vlastne ženy boli už akoby zvyknuté prevziať čas tých povinností o chod rodiny na svoje plecia už aj pred vojnou. Samozrejme, že na vidieku bol tou hlavou rodiny väčšinou muž, teda počas vojny, keď narukovali mladší muži, tak prebral túto funkciu ten starší muž. Ale ženy aj tak museli si nájsť také alternatívne zdroje príjmov, napríklad išli do služby, do práce, predávali nedostatkový tovar v meste. Veľakrát ženy vykonávali vlastne takúto šmelinu, ženy z vidieka. Situácia v mestách bola trošku iná. Tam už bola bežná nukleárna rodina ako muž, žena, deti a tam ten živiteľ skutočne chýbal a chýbala aj mužská autorita v rodine, čo sa týka detí. Takže keď sa muži vrátili k rodinám, tak všetky tieto zmeny cítili. Samozrejme to odlúčenie v niektorých rodinách trvalo viac ako 4,5 roka, pretože boli prípady, keď už konal trebárs základnú vojenskú službu ten vojak a potom bol prevelaný vlastne po vypuknutí vojny do riadneho vojska, mohol sa dostať do zajatia, sa vracali až v roku 1919, niektoré až 1920 domov a mnohí museli znova narukovať do československého vojska. Čiže v podstate to odlúčenie mohlo trvať ešte dlhšie, ako teda trvala samotná vojna. Čo však, ako ja zvyknem hovoriť, aj tí samotní muži sa zmenili, vrátili sa iní. Ten návrat k tomu predvojnovému akože normálnemu životu už naozaj nebol možný. Samozrejme, mnohé rodiny prešli aj takými inými krízami. Niektorí muži boli vyhlásení za nezvestných. Ženy si našli iných partnerov a nebolo to vždy len z nejakej frivolnosti, ale jednoducho bolo treba zabezpečiť rodinu. To boli vážne situácie, vážne dôvody. Takže sú aj také prípady potom zachované. Potom sa manžel vrátil. Keď sa manžel vrátil a našiel teda manželku, že teda žije s iným mužom, alebo má nemanželské dieťa. Mnohé tieto veci vlastne sa potom riešili dohodou. V mnohých prípadoch ten manžel akože odpustil tej manželke. Ona zase nevedela, čo sa dialo s ním. Napríklad tí zajatci v Rusku, mnohí tam mali ženy, s ktorými žili. Známy je prípad Jaroslava Haška, ktorý teda bol ženatý, tak to bol taký bon vivant. Vrátil sa s druhou manželkou z Ruska. Proste to boli rôzne také osudy a v takých aj vybičovaných situáciách ľudia proste rôzne reagujú. Vznikali aj mimo manželské vzťahy so zajatcami. Niektorí aj zajatci napríklad aj v Rusku sa oženili. Cenzúra zadržala vlastne listy, v ktorých žiadali takíto vojaci doma svoje matky, rodiny, aby im poslali rodný list, že chcú si tam založiť rodinu, chcú sa tam usadiť. Takže skutočne zamiešala karty rôznymi spôsobmi vojna v tých ľudských osudoch. Mnohé takéto svedectvá o tých ľudských osudoch a príbehoch sa nachádzajú vlastne aj v archíve Národopisnej spoločnosti Slovenska, ktorá v 60. a 70. rokoch mapovala vlastne spomienky veteránov z prvej svetovej vojny. My sa k našej téme ešte vrátime a povieme si, čo všetko prvá svetová vojna zmenila. Zostaňte s nami. Nočná pyramída.
Svetová vojna priniesla zo sebou aj 8 miliónov živých obetí vojnových invalidov, približne 61 tisíc ich bolo na Slovensku. Pani Dudeková, vy sa vlastne zaoberáte aj touto témou. Ako to bolo s nimi ďalej potom v Československu? Dočkali sa títo ľudia nejakého možno zadosť učinenia, satisfakcie, možno aj morálneho uznania? Tak je treba povedať, že Prvá svetová vojna bola výnimočná svojou masovosťou a tomu masovému počtu vojakov zodpovedal aj veľký počet ranených a potom teda invalidov, ktorí nepodľahli hneď na následky zranení, ale zostali žiť a niesli si tieto svoje zranenia do civilného života. Tie počty invalidov, to je veľmi ťažké vyčísliť. Každá krajina po vojne vlastne sa pokúšala postarať nejako o týchto invalidov. Možno, že také číslo aj teda poukáže na tú šírku, koľko rodín postihla tá vojna v Československu. Bol zavedený termín vojnový poškodenec a to neboli teda len vojnoví veteráni a invalidi, ale aj vdovy a siroty. A v podstate do roku 1927 sa vyše 950 tisíc ľudí prihlásilo, žiadalo podporu z toho titulu, že sú títo vojnoví poškodenci. Z toho vyše 650 tisíc dostávalo určitú formu podpory.
či už finančnej, alebo teda keď potrebovali nejaké ortopedické pomôcky, to dostávali. Treba ale povedať, že už o takú rekvalifikáciu a integráciu vojnových invalidov sa pokúšal starať už režim vojnový Rakúsko-Uhorska. Boli otvorené také chránené dielne pre invalidov. V lete 1917 bola veľkolepá výstava v Bratislave, v tedajšom Prešporku, kde predvádzali takéto chránené dielne, rôzne protézy pre invalidov. Výrobky sa tam predávali, všetko to ale bolo spojené s propagandou. Realita potom týchto vojnových invalidov bola dosť tristná. Ešte by som chcela povedať teda, že vlastne najčastejšími typmi tých zranených boli v podstate následky výbuchov alebo zranení, ktoré museli končiť amputáciami končatín. Bojový plyn spôsoboval, že mnohí oslepli. Výbuchy spôsobovali stratu alebo silné poškodenie sluchu. Mnohí vojaci trpeli epidémiami, tyfu, cholery, pomerne rozšírená bola tuberkulóza aj u civilného obyvateľstva v dôsledku oslabenia organizmu, v dôsledku zlej výživy. Takže všetky tieto vlastne skupiny boli odkázané na určitú pomoc od štátu a Československo teda sa to snažilo poskytovať. Pridelovali sa aj trafiky niektorým vojnovým invalidom. Existovali aj špeciálne domovy pre invalidov. Práve táto situácia týchto vojnových invalidov priniesla so sebou aj rozvoj nových odvetví medicíny. Napríklad v roku 1916 bola skonštruovaná prvá protéza. Ale pozrime sa na to, že čo všetko vlastne vojna zmenila a aké novinky priniesla, ako zmenila svet. Pán Kovač. V úvode sme hovorili, že vojna zmenila svet na nepoznanie. Dá sa o tom hovoriť samozrejme z rôznych hľadisk. Vojna zmenila mapu sveta. Hlavne teda dôsledky vojny, mierová konferencia, ktorá spôsobila, že dve veľké ríše, Turecko a Rakúsko-Uhorsko, Rakúsko-Uhorsko zaniklo úplne a Turecko prišlo veľkú časť svojich bývalých území. Zmenila aj politickú situáciu v Rusku, pretože ruské revolúcie bez vojny si vieme ťažko predstaviť. Padla monarchia v Nemecku. To všetko boli politické zmeny. Ale samozrejme boli aj zmeny v takej sociálnej situácii a v psychike ľudí. Pre celú generáciu vojakov to bola obrovská trauma. To zabíjanie. Spomínali ste Remarka, ale myslím si, že hlavne v jeho románe Na západe nič nového sa stretávame skutočne s takým veľmi realistickým až surovým popisom vojnového vraždenia. A toto muselo celú tú generáciu mladých mužov, ktorí toto zažili, poznačiť. V spoločnosti krátko po skončení vojny zavládla eufória. 20. roky boli rokmi veľkých zábav, ľudia sa tešili zo života, že už je vojna za nami. Ani len netušili, že o nejakých ďalších 10-15 rokov bude opäť vojna a ešte svojím spôsobom krutejšia, s väčšími obeťami, ako bola tá prvá. Nezmenila vojna jedno, podľa môjho názoru. A to je ten hlavný dôvod, prečo potom vypukla aj druhá svetová vojna. Nehovorili sme vlastne o tom podstatnom, že vojna bola vojna o nacionalizme. Nacionalizmus ovládol myslenie ľudí a po mierových zmluvách sa nevytratil, naopak, on sa ešte svojím spôsobom eskaloval, a hlavne nacionalizmus v krajinách, ktoré boli vo vojne porazené.
tie sa ťažko zmierovali s tým, že utrpeli straty. Pretože v ich hlavách ľudí, a nielen politikov, ale aj bežného človeka, alebo médiá už mali vplyv na celú spoločnosť, vznikla trauma vojnovej porážky a predstava o revanši. Preto boli v Nemecku ľudia ochotní ísť do novej vojny s Hitlerom. Zatiaľ, čo v tých víťazných krajinách skôr prevládla nálada, že treba nejakým spôsobom tú vyhratú vojnu konzervovať a vyhýbať sa vojne. Ale nemôžete sa vyhýbať vojne, keď vám ju niekto nanúti. Tam je dôležité tiež povedať, že vlastne tá propaganda sa stala takým bežným prostriedkom, že v podstate ovplyvňovala ľudí vlastne pod takýmito falošnými heslami nespokojnosti, znovu nastoliť spravodlivosť, získať akúsi satisfakciu za tie roky utrpenia a odriekania. V podstate naďalej to pôsobilo na ľudí. Bolo to veľmi adresné, zamerané na rôzne skupiny obyvateľstva. Toto všetko sa v tej prvej vojne osvedčilo. Dôležité je tiež, že veľmi sa posilnil vplyv štátu. V podstate ľudia už pokladali za bežné, že do každej oblasti života môže štát zasahovať, môže regulovať, môže stanovovať ceny, môže riadiť hospodárstvo a v podstate aj toto prispelo potom k takému vnímaniu, že áno, ten režim aj so svojou ideológiou môže vyžadovať od tých ľudí osobné obete, či už sú tu muži, ženy alebo deti. A v podstate toto všetko spôsobovalo znova také ako vyvolávanie vášni a vlastne myslím si, že aj to ovplyvnilo to, že sa smerovalo aj k takej možnosti, že sa tieto staré krivdy napravia v nejakej novej vojne, v tej druhej svetovej vojne. Preto mnohí aj hovoria, že vlastne tá druhá svetová vojna je akoby pokračovanie teda tej prvej, že je to vlastne jedna taká kataklizma, len prerušená 20-ročným akoby prímerím. Takže to tá storočnica prvej svetovej vojny, na ktorú teraz spomíname, by mala byť vlastne aj takým možno momentom do budúcnosti. Ja sa v tejto chvíli, keďže už vlastne ubiehajú posledné minúty našej relácie, chcem poďakovať našim dnešným hosťom, historička Gabriela Dudeková z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. Pekný večer ešte želáme. Ďakujem, pozdravím poslucháčov. A historik Dušan Kováč, rovnako z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. Ďakujeme. Pekný večer ešte. A vám, milí poslucháči, prajeme ešte príjemné počúvanie. Lúčia sa s vami Soňa Ďarfašová a Andrej Mračna. Nočná pyramída.
Jazz Startup Koncert. Už dávno ste nezažili jazzový moment prekvapenia? Pozývame vás na live koncert novej tváre slovenského jazzu Sisterhood of Klang Pedal. Vo štvrtok o 20. v Komornom štúdiu Slovenského rozhlasu a v priamom prenose v Rádiu Devín. Rozhlas a televízia Slovenska, Rádio Slovensko. Bola polnoc. Najaktuálnejšie správy z domova zo sveta. Rádio Slovensko, Rádio Žurnál. Vláda schválila vyše 3 milióny eur.